jednoduchý nadpis. Láska. O láske sa dá hovoriť mnohými spôsobmi. My sa budeme zaoberať jej dvomi takými aspektmi. Láska ako akt stvorenia a láska ako akt identifikácie. Čiže najskôr láska ako akt stvorenia. Čiže i my môžeme láskou nieže len tvoriť, ale akoby stvoriť, že niekoho, kto už bol možno mŕtvý, kto už bol stratený. No, začnem takým nádherným príbehom, ktorý možno, že aj poznáte, ale je nádherný. Je to, sa to volá, že Orol medzi sliepkami, ten príbeh. No, tak si ho povedme. Istý gazda vyšiel na vrch, na kopec vysoký, kde mal orol hniezdo. A akurát tam bolo orlie vajíčko, ešte nevyliahnuté, áno? Gazda to vajce orla zobral, zniesol domov a dal ho pod kvočku, ktorá práve vtedy kvočala nad vajíčkami kuriatok, áno? Teda nad budúcimi sliepočkami. Tak, že? A keď prišiel čas liahnutia, tak sa vyliahli kuriatka aj orol. Ten orol bol vychovávaný spolu s tými kuriatkami, čiže papkal to, čo tie kuriatka, na hnojík s nimi chodil, tam sa bil o červíka, skoro vždy zvíťazil, lebo bol silnejší, a tak ďalej, a tak ďalej. Sliepočky rastli, aj orol rastol. A raz prišiel na návštevu tomuto gazdovi jeho spolužiak zo základnej školy. Lenže ten medzi tým vyštudoval vysokú školu, prírodovedu a bol odborník v ornitológii, čiže bol ornitológ, áno? Rozumel sa do sveta vtákov. A teraz, ako to býva, ten gazda mu išiel ukázať to svoje hospodárstvo. Áno, tak tam mu ukázal prasiatko, tam mu ukázal zajace a teraz prišli k sliepkám. Ten ornitolog pozerá a skoro spadol na zem, keď medzi tými sliepkami uvidel orla. A hovorí tomu gazdovi, a však jen to je orol. A gazda hovorí, no, možno, že kedysi to bol orol, ale z neho už nikdy orol nebude, to už bude len sliepka. Takže ornitolog bol odborník, nie? Vyznal sa v tejto problematike, hovorí, ja ti dokážem, že to je orol a že to není žiadna sliepka, aj keď tak dlho medzi tými sliepkami býval. No, stavme sa, tak sa stavili, ja neviem, o fľašu koňaku. Teraz ornitolog zobral toho orla na svoju dlaň a tak tomu hovorí. Orol, ty si bol stvorený, aby si lietal v nebeských výškach a nie, aby si sa tu kutral so sliepkami na hnoji. Preto leť. Lenže orol dlhý čas bývajúci medzi sliepkami bol navyknutý ozaj iba tam, akurát mu zrak padol dolu, jak sa tam bijú dve sliepky o červíka na hnojisku, tak skočil medzi ne. Veď, ten gazda si tak, vidíš, som ti hovoril. Když to ornitolog sa nedal, vzal milého orla tam na ten kopec, tam odkiaľ to vajíčko zobral ten gazda, posadil orla na ruku znovu a hovoril mu, orol,
v tvojej hrudi bije orlie a nie slepačie srdce. Ty máš krídla, aby si lietal, tak leď. Ale on stále, jak si sa nevedel odlepiť z tých rúk, tak mu ten ornitolog takto vykrútil hlavu smerom ku slnku a hovorí mu, pozri, tam je slnko, roztiahni krídla a leď. A orol sa teraz tak nadýchol, roztiahol tie svoje dvojmetrové krídla, zaškriekal a vzlietol a už sa nikdy viac medzi sliepky nevrátil a lietal v nebeských výšinách. Toto je láska ako akt stvorenia. Ten ornitolog v tom orlovi prebudil k životu jeho spiace orlie srdce. Prebudil ho, lebo vedel, lebo sa vyznal v tom, že v tom orlovi bije to srdce. Takto nejako, áno, vyzerá láska ako akt stvorenia. Vidieť orla a byť si vedomý, čoho je schopný, čo v ňom je, aj keď okolnosti môžu vyvolávať pochybnosti o tomto vedomí, áno? Všetko nasvedčovalo tomu, že ten orol už nikdy orlom nebude. Ale ornitolog sa v tom vyznal. Viete, takým ornitologom, kto je vlastne? Pán Ježiš, že? Lebo diabol, to je ten gazda, ktorý nás oklamal a ktorý nás zavliel do toho kurína tohoto sveta, že? A chce nás držať len v tomto svete. Jež to Pán Ježiš, ktorý sa vyzná, že sme Božie stvorenia, prišiel, aby nás ľudí z tohto mŕtvolného spánku prebral a vzkriesol nás ako Božie deti, aby sme sa nehrali len na hnojisku tohto sveta, ale aby sme ozaj lietali. Vidí v nás celkom neschopných ľudí na Božie veci a predsa vie, aké srdce bije v našej hrudi. Vie, že napriek všetkým okolnostiam, napriek všetkému, predsa sme len schopní lietať v Božích výšinách. Iný príbeh. Známy americký psychológ urobil pozoruhodný pokus. Ku koncu školského roka urobil so všetkými deťmi jedného gymnázia inteligenčný test. Tým psychologov po skončení testu vybral 10 žiakov a povedal ich učiteľom. Títo žiaci sú vo vašej triede. Zistili sme, že sú veľmi talentovaní. Uvidíte v budúcom školskom roku dosiahnu ešte lepšie a najlepšie výsledky. Len nám slúbte, že ich spolužiakom nič nepoviete, mohlo by im to poškodiť. Učitelia prislúbili mlčanlivosť. V skutočnosti nebolo v triede ani jedno talentované dieťa. Pokus spočíval vo výbere ľubovoľných 10 žiakov a v ich predstavení učiteľom. Po uplynutí školského roka sa psychológovia opäť zjavili a žiakov testovali po druhý krát. Ako to dopadlo? Všetci tí v úvodzovkách vysoko talentovaní mali IQ o 10, niektorí dokonca o 36% vyššie ako predtým. Psychológovia sa pýtali učiteľov, čo si myslíte o tých deťoch? A učitelia prekypovali hodnoteniami. Inteligentný, dynamický, živý, plný záujmu a tak podobne. No v skutočnosti to boli učitelia, ktorí prebudili v žiakoch driemajúce schopnosti. Viete, aký je rozdiel, keď niekomu poviete, ha, ty to nedokážeš,
a ty si na nič. Alebo keď skús to, uvidíš, ty na to máš. Áno, dokázali to preto, jak si v tých žiakoch vzbudiť, resuscitovať, lebo boli presvedčení, že od nich môžu očakávať viac. Viete, aj moderná psychológia prišla na to, že keď sa človeku správame len tak, pristupujeme k nemu podľa toho, ako sa nám zdá byť, čiže keď je zlý, tak k nemu pristupujeme ako k zlému. Tak toho človeka kazíme, on sa stáva ešte horším. Ale keď k nemu pristupujeme ako k tomu, že má v sebe tú potenciu byť iný, byť lepší, tak ho ako si tvoríme, stvorujeme v ňom ozaj toho lepšieho človeka. A ešte tu je jeden príbeh k tomuto, lebo teraz ozaj príbeh mi o láske musíme hovoriť. Istý írsky páter menom Flanagan založil mesto detí a stal sa živou legendou. Najskôr pomáhal deťom z ulice, potom, aby dal oporu tým, ktorí boli zrelí do väzenia. Ak si polícia už nevedela dať rady, prijal dieťa páter Flanagan. Pritom sa povrávalo, že s deťmi nikdy nehovoril. Jeden jeho príbeh je poučný a dojímavý. 8-ročný chlapec zabil otca i matku. Viete si predstaviť, čo sa dialo s chlapcom, keď v takom útlom veku zabil svojich rodičov. Potom pri bankovom prepade bol viackrát vzatý do väzby. Polícia bola v koncoch. Ako mladistvého ho nemohli postaviť pred súd, ani zavrieť, ani strčiť do domova. Na to musel mať minimálne 12 rokov. Nakoniec sa obratili na pátra Flanagana. Vezmete toho chlapca? Páter odpovedal kladne. Po rokoch tento chlapec napísal list, v ktorom spomína takto. Spomínam si na deň, keď som šiel v sprievode policajtov vlakom do mesta detí. Pomyslel som si, tak, teraz ma posielajú k pátrovi. Ak mi ten človek povie, že ma má rád, zabijem ho. Ak mi ten človek povie, že ma má rád, zabijem ho. A ten chlapec to myslel vážne. Bol vrah. Prišiel do mesta detí ten chlapec a jeho príbeh pokračoval. Zaklopal som na dvere a páter Flanagan zakričal: vstúpte! Keď som vstúpil, páter sa ma spýtal: ako sa voláš? Dávid, pán páter, odvetil chlapec. Páter pokračoval: Dávid, vitaj v meste detí. Už sme na teba čakali. Určite sa teraz chceš trochu poobzerať. Vieš, že tu všetci pracujú, aby mohli žiť? Aj ty si nájdeš primerané zamestnanie, ale najprv si oddýchni. Môžeš už ísť. Uvidíme sa neskôr. Bodka. Tento chlapec končí takto svoje spomínanie na svoje prvé stretnutie s Petrom Flanaganom. Týchto pár sekúnd zmenilo môj život. Prvýkrát v živote som stretol človeka, ktorý mi bez akýchkoľvek slov povedal: ty nie si zlý, si dobrý. Chlapec sa stal dobrým. Áno, psychológovia nám vysvetlili, že človek sa stáva takým, akým si myslí, že je. A niekto stále o sebe hovorí: ja som na nič, ja som nikto, ja som ničota, nič, so mňa nič dobre nebude. Nož, veru sa to, tak s ním bude.
odvíjať, lebo tiež jeden lekár raz zakričal na jedného pacienta, ktorý takto tiež furt do sebe hovoril. Zakričal na neho a povedal mu, tvoje slova sú tvoja smrť. Keď stále o sebe hovoríš, že si na nič a neviem čo, z toho si chorý. Tvoje slova sú tvoja smrť. Čiže človek sa stáva takým, akým si myslí, že je. A jakou veľkou a vznešenou úlohou, keď hovoríme, že láska je ako akt stvorenia, prebudiť v niekom vedomie, že stojí za niečo. Že je hodný lásky. Že má svoju hodnotu. Ozaj, môže byť niečo krajšie ako toto? Veď to nás naučil aj Boh. Však Boh nás učí, že máme hodnotu, že sme milované Božie deti. Napriek tomu, že vieme, aký sme. Ale predsa on stále verí v nás a dúfa, že môžeme byť lepšími. Aj budeme s pomocou jeho milosti. Spoznáme v niekom dobro, dáme mu to najavo a on sa môže zmeniť. Je na novo stvorený. Ano, kto miluje, tvorí lásku. Preto je láska aj najväčším evanjeliovým prikázaním. Ešte k tomu Patrovi Flanaganovi, jeho sa vždycky pýtali znovu a znovu na základ jeho úspechu. Nikdy neodpovedal na túto otázku. No bolo známe jeho životné krédo a to znelo takto. No možno nám aj úsmevne znejúce. Niečo také, ako zlé deti neexistuje. Si predstavme naše deti, že? Niečo také, ako zlé deti neexistuje. Páter videl dobro a nechal ho v každom dieťati, ktoré k nemu prišlo vyklíčiť a rozvinúť sa. Láskou stvoril v tých deťoch dobro. Teraz vám navrhnem také tri praktické cvičenia, to by mohli byť také meditácie. Prvé je takéto. Teraz si len napíšte tú stručnú informáciu a potom si to môžete aj doma praktizovať alebo tak. Že myslíte na niekoho, koho vnútorne milujete. To je prvé. Myslíte na niekoho, koho vnútorne milujete. Koho máte radi. Kto vám nerobí problémy. Tak si predstavte, že sedí pred vami a láskyplne s ním hovorte. Povedzte mu, čo pre vás a pre váš život, do ktorého vstúpil, znamená. Uvedomte si, čo pritom cítite. Nechajte sa preniknúť pozitívnymi citmi, ktoré pritom môžu vzniknúť. Áno, čiže niekto, koho máte radi. Ale človek. Človek teraz, áno. Nie pán Ježiš, zatiaľ nie. Človek. Ktorý vo vašom živote niečo ozaj znamená, urobil pre vás niečo aj dobre, možno vás posunul niekam. Tak mu to aj povedzte, čo pre vás znamená a nechajte sa preniknúť aj tými príjemnými citmi, ktoré môžu vzniknúť. To je prvé cvičenie, áno? Druhé cvičenie sa bude týkať zase toho, koho nemáte radi, alebo kto vám nejako spôsobuje problém. Čiže myslíte na niekoho, koho nemáte radi, alebo kto vám robí ozaj problém. Čiže tam si tiež uvedomte, že stojíte pred ním, pozeráte sa na neho
pokúšate sa v ňom objaviť niečo dobré. Čo je v ňom dobré? To sa pokúšam objaviť v tomto človeku, ktorý sa mi možno zdá, že mi robí veľké problémy. Aj to prežívam nejako tak. Čo je v ňom dobré? No, ak sa vám to nedarí, tak si predstavte vedľa seba stať Ježiša, ako sa on na ňoho pozerá. Tak si predstavte Ježiša, ako sa on pozerá na tohoto človeka. Či sa on pozerá takisto ako vy, alebo či sa Ježiš pozerá inak. Čiže skúste sa pozrieť na toho človeka nepríjemného Ježišovými očami. Ale si môžete pritom spomenúť, že Ježiš je ten ornitológ, ktorý tej sliepke vidí orla. No a napokon tretie cvičenie. Predstavte si Ježiša, ako pristupuje ku vám. Jedna taká meditácia, ktorú svätá Terézia Avilská odporúčala svojim sestrám, sa volá Hľaď, ako na teba hľadí. Hľaď, ako Ježiš na teba hľadí. Slovenčina je v tomto úžasná, lebo v tom slove je hľaď, ako Ježiš ťa svojim pohľadom hľadí. A ona tam pridáva ešte dve slova, že s pokorou a láskou. Hľaď, ako Ježiš na teba hľadí. S pokorou a láskou. Keď prídete do kaplnky, môžete si tu sadnúť a nič iné nerobiť, len túto meditáciu. Predstaviť si Ježiša, ako na teba hľadí. Ale ako na teba hľadí s láskou a s pokorou. A vykúpajte sa v tejto láske, dobre? Nechajte sa nasiaknúť ako špongia týmto pohľadom lásky. No, a nakratučko ešte ten druhý aspekt lásky. Láska ako akt identifikácie. Láska ako akt identifikácie. Čiže identifikovať sa s niekým iným, kto trpí, kto niečo prežíva. Že? Lebo sme si hovorili a hovoríme a vieme, že my všetci tvoríme dohromady jedno tajomné mystické telo. Že? Keď ťa bolí zub, tak to zasahuje celé tvoje telo. Že? Láska totiž v druhom človeku vidí seba. Áno? Láska v druhom človeku vidí seba. Preto aj svätci praktizovali túto lásku, ktorá nikoho nevylučovala zo svojho okruhu. Na otázku, kto je svetec, bola daná aj takáto básnická odpoveď. Svetec je ako ruža. Prirodzenosťou rúže je vydávať vôňu, a to všetkým bez rozdielu, dobrým i zlým. Rúža vonia a vydáva svoju vôňu všetkým. To je parafráza inými slovami, ako pán Ježiš hovorí, keď slnko svieti na dobrých i na zlých, on zahlažuje záhradu dobrých i zlých. Ale tiež bolo povedané, a toto je, myslím, veľmi krásne, že svetec je ako strom,
který daruje svůj tieň každému, dokonce aj tomu, kdo ho ide zoťať. A ak má voňavé drevo, jeho vôňa zostane na sekere. Svetec je jako strom, který dokáže dať tieň i tomu, kdo ho ide zoťať. A ak má voňavé drevo, tak potom zoťatí ešte ta jeho vôňa zostane na tej sekere, ktorá ho zrúbala a zoťala. Na svete sú miliardy ľudí a koľko ich bolo počas celých ľudských dejín. A koľko ich ešte bude. A naša viera nás učí, že všetka táto masa ľudí je jedno tajomné telo. Pokým žijeme, ozaj nemôžeme nikoho z tohoto tajomného tela vylučovať. Lebo my nikdy nevieme, kto tam patrí, kto tam nepatrí, že? My to nikdy nevieme. Je to tajomné telo. Hoci každý z nás je autentický, iný, ruka je iná než noha, ja som iný než ty, ty si iná než ja, než ona. Predsa len je tu ozaj aj tá druhá stránka mince, tvoríme jedného človeka. Ty a ja sme tajomné my a hlavou je Ježiš Kristus. No a k záveru opäť aj o tomto akte identifikácie príbeh. Je to príbeh o siedmých bláznoch, ktorí išli do dediny na veľkú hostinu. Domov sa vydali neskoro v noci a navyše riadne podgurážení. Teda ešte bláznivejší ako predtým. Keď začalo pršať, našli si úkryt pod veľkým stromom. Nasledujúci deň po prebudení sa veľmi rozkričali. Okolo prechádzal pocestný človek a pýtal sa, čo sa deje? Ale spali sme tu pod stromom a pomiešali sa nám ruky i nohy. Nevieme, ktorá komu patrí. Pocestný povedal, ľahká pomoc. Vytiahol z klopy saka špendlík a pichol do najbližšej nohy. Jaj, aha, vidíš, to je tvoja noha. A zase tak, ďalej a tak ďalej. Týmto spôsobom oddelil bláznov od seba. Aké poučenie plynie z tohto príbehu? Ak hovoríme o láske ako o akte identifikácie, v praxi by to malo znamenať asi toto. Niekto sa poraní a ja skríknem au. Niečo sa stalo. Stotožnil som sa s tým človekom, jeho bolesť mi nebola ľahostajná. O takýto akt lásky musíme však prosiť, lebo ona je darom od Boha, ktorý je láskou. Ale máme oň prosiť, lebo k tomu, aby sme boli ozaj ľuďmi, je potrebné mať v sebe schopnosť uskutočňovať aj takýto akt lásky. Amen.